Povedal vám už niekedy niekto, že máte skoliózu? Alebo máte ten pocit, to presvedčenie? Nemusí to byť vždy skolióza. Skoliózu rozdeľujeme na viac častí, ale také základné a dôležité pre nás a pre vás je rozdelenie na skoliózu funkčnú a štrukturálnu. Štrukturálna skolióza vyzerá tak, že pri dlhodobej zlej záťaži alebo vrodenej vade sa začnú rotovať stavce do jednej strany. Nielen, že sa chrbtica vychýli, ale taktiež sa začnú stavce tomu podmieňovať a vykonávajú rotáciu, nechcenú rotáciu, patologickú. To je štrukturálna skolióza, ktorú môžeme vidieť napríklad na rentgenových snímkoch. Potom poznáme skoliózu funkčnú. Tá je častejšia a môžeme sa s ňou stretnúť, aj keď vyjdeme von na ulicu, pretože táto skolióza nie je ani tak skoliózou samotnou, ale skôr ide o chybné držanie tela, ktoré pripomína skoliózu. Funkčnú skoliózu môžeme poznať na chrbte hlavne podľa toho, že môže byť nerovnomerná výška ramien, taktiež môžu byť oslabené svaly na jednej strane, skrátené a tuhé svaly na druhej strane. S funkčnou skoliózou však vieme krásne pracovať. Vieme zrovnať disbalanciu svalov, posilniť stred tela a tým pádom predchádzame aj zhoršovaniu tohto stavu a stabilizujeme krásne chrbátik v jednej rovine. Pri štrukturálnej skolióze to už nie je také jednoduché, keďže máme nejakú rotáciu stavcov. Vieme však tento stav do nejakej miery zastabilizovať, vieme s ním pracovať, vieme ho dokonca aj ovplyvniť. U niekoho je skolióza bolestivým stavom, prináša mu bolesti počas dňa, počas dlhého sedenia alebo turistiky. Fyzioterapiou dokážeme tento stav ovplyvniť, zmierniť bolestivosť, upraviť svaly, avšak napríklad pri štrukturálnej skolióze, čo fyzioterapiou už nedokážeme toľko ovplyvniť, je postavenie rebier. Je to vidno najmä pri predklone, keď sa človek predkloní, jedna strana je vyššia, druhá je nižšia. Tak sa prejavuje väčšinou štrukturálna skolióza. Ak máte štrukturálnu alebo funkčnú skoliózu, neváhajte nás kontaktovať, vieme vám pomôcť v oboch prípadoch a stavoch.